Toto je pokračovanie série videí s názvom Teória všetkého. Táto konkrétna kapitola rozoberá tému toho, čo nie je duchovno a má názov. Ezoterik je najväčší materialista. Uvediem pár príkladov toho, aké podoby môže materializmus na seba zobrať, od tých zjavných až po tie najnenápadnejšie a o to nebezpečnejšie. Hrubý materialista. Napríklad robotník, ťažko pracuje, po robote si dá slaninu s pivom, pozrie futbal a zasúloží s manželkou. Ide spať a ráno ide znova do roboty. Užíva si teda v prvom rade sex, jedlo, spánok, nejaké to pohodlie a omamné látky. Chápe ale, že má isté povinnosti a ráno ho v práci čaká šéf a lopata. Rozumie aj tomu, že keď bude opitý vyvádzať, príde polícia a tej sa bude musieť skôr či neskôr podvoliť. Rovnako vie, že v štáte fungujú isté zákony a celkovo vyššie autority. Jeho pole užívania a hrania sa na Boha je jednoduché a jasne ohraničené. Podobne to majú aj jemnejší materialisti, ktorí nepracujú a neužívajú si tak tvrdo, ale, ako som spomínal v predošlom článku, tak ich užívanie a chtíč je prejavený napríklad cez myseľ alebo inteligenciu. Ako príklad uvediem takého kritika moderného umenia. Ráno vstane, prečíta si noviny, dopíše niečo do svojej dizertačnej práce, ide do jobu, kde sleduje výstavu abstraktného umenia a filozofuje nad tým, čo tým autor myslel a ako to zapadá do kontextu iných umelcov, trendov, teórie vizuálnej komunikácie a tak ďalej. Po práci si pustí napríklad operu a ide do drahej reštaurácie, kde si dá slimáka na víne. Stále ide o materialistu, ale na subtilnejšej úrovni. Jeho sféra užívania si je širšia, pretože aj myseľ a inteligencia majú širší záber ako tupé zmysly, ako v prvom prípade robotníka. Určite ale aj tento kunstkritik, aj robotník, vedia, že ich užívanie má svoje limity a sú tu väčší páni ako sú oni a, koniec koncov, obaja sa stále považujú za časti väčšieho systému, nie za systém sám. Ako ďalší, ešte nenápadnejší príklad materialistu, tu môžeme uviesť ženu, ktorá v čase voľna rada chodí do lesa obdivovať prírodu, započúvať sa do šumu lístia, sledovať vodopád a vtáčiky mysliac si, že toto je to božské, to duchovno. Čo ale reálne robí je, že chodí kremiť svoju materiálnu myseľ a zmysly do lesa, za účelom užívania si, kde je ten les a príroda pre ňu jej vlastné prírodné centrum. Nelíši sa tak v princípe od bežného konzumenta, ibaže konzumuje iný druh tovaru. Samozrejme, les má svoje čaro a je bližšie k istej prirodzenosti a kvalite dobra ako sklenená sterilná búda plná tovaru, avšak zámer návštevníka je ten istý. Príroda je tiež len hmotná a motív tejto ženy je, koniec koncov, tiež sebecký. A aj keď je to v jednom ohľade určite lepšie a vyzerá to nevinne, stále tam dominuje princíp brania nad dávaním. Príroda, daj mi svoju krásu, vôňu, lebo mám na to právo a si tu pre mňa. Po návšteve lesa príde domov k svojim mačkám alebo psom, ktorých majú ľudia tak radi, lebo k ním domáce zvieratá vzhliadajú ako k bohom a nevedia rozprávať, čo umocňuje domnelú dôležitosť ich majiteľov. Napriek všetkému táto žena dokáže oceniť, že príroda je niečo viac a vnímať samu seba ako malú časť stvorenia. Toto je pomerne jemný bod, ale bol by som rád, keby ste pochopili, že ani toto stále nie je duchovno, pretože tu prevažuje motív sebeckého mentálneho užívania. Nakoniec sa vráťme k nášmu ezoterikovi. Jeho miera požívateľstva je v jeho očiach neobmedzená. Kdežto bežný priznaný materialista si užíva nejaké pole svojho pôsobenia, ktoré je ohraničené, napríklad pre niekoho je sféra stotožňovania sa jeho búda, iného jeho práca a iného národ, politika a rôzne izmy, stále to má istú hranicu a títo ľudia uznávajú nadradené autority a niečo vyššie. Ezoterik však rozšíril svoje sebectvo a sklon užívať si na kompletne celý vesmír. A nie len, že má právo na všetko a v jeho predstave mu patrí všetko, on si ešte myslí, že on sám je všetkým. Potom, keď sa stretnú dvaja alebo viacerí takíto ezoterici, je to ako by sa stretli malí bohovia žijúci vo vlastnej bubline neobmedzenej domýšľavosti, ignorujúc skutočnú realitu okolo seba a navzájom si hovoria naučené otrepané klišé frázy ezoterického charakteru. Podobne ako sa materialista alkoholik schováva pred realitou pomocou alkoholu, aby zabudol, tak materialista ezoterik sa schováva vo svojej vlastnej mysli, kde si vytvoril vlastný svet predstáv svojej neobmedzenosti a zďaleka obchádza strašiaka menom realita.
Tento svetonázor je ale skutočne úplne mimo, lebo aj bežným sedliackým rozumom, čo by im vedel ľahko vysvetliť aj robotník s pílou, je jasné, že momentálny stav ľudí je všetko, len nie slobodný. Títo malí bohovia musia rovnako platiť dane, bolí ich chrbát, chodia kakať a cikať a nie, keď chcú, ale keď musia. A aj keby vo svojej jednotnej božskosti chceli čo i len celý deň sedieť na jednom mieste na stoličke, bol by z toho fyzicky veľký problém. Sami sebe to síce nepriznajú, ale okolo nich sú fixné pravidlá univerza, ktorým sa musia prispôsobovať, napriek ich predstave, že oni sami sú univerzum. A aj ich teória, ja som ty a ty si ja a všetci sme jedno, veľmi rýchlo narazí na realitu, keď takéhoto človeka požiadate, aby vám dal svoju peňaženku, pretože všetko je jedno a jednota a ja som on a on je ja, čiže nemal by v tom byť rozdiel. Keď dôjde na lámanie chleba, zjavne tam nejaký problém zrazu nájde. Takýchto paradoxov by sa dalo nájsť skutočne veľa. Ich rozšírený koncept je filozofia jednoty. Táto filozofia jednoty má rôzne podoby a variácie, ale žiadne spoločné učenie, na ktorom by sa zhodli všetci jej vyznávači. Je to hlavne kvôli tomu, že každý z nich je tým pomyselným centrom a bohom. Pokiaľ by niekto aspoň trocha inteligentný išiel s nimi do logickej diskusie a argumentov, veľmi rýchlo by z nej utiekli a odbili ho pseudoargumentami typu: ty by si to nepochopil, ešte nie si na takej úrovni. Musíš to v prvom rade cítiť. Príliš o tom rozmýšľaš a podobné žvásty. Ich vlastné filozofie sú založené iba na vlastnom sentimente a mentálnych fantáziách. Týmto spôsobom, pokiaľ sa tvária, že robia aj nejakú prax, tak meditujú buď nad prázdnotou, jednotou alebo vlastnou božskosťou. Pre takýchto ľudí je veľmi ťažké spraviť akýkoľvek duchovný pokrok, lebo ten sa odohráva nie objektívne, ale iba v ich mentálnych predstavách a domýšľavosti o vlastnej dôležitosti. Pokiaľ ich konfrontujete napríklad s otázkou, že keď sú teda takí božskí a v jednote, ako je možné, že sa dostali do tejto ilúzie a sú spútaní materiálnym svetom. Vtedy prichádza, samozrejme, výhovorka 5-ročného dieťaťa, že nie sú. A tam sa už ťažko argumentuje, keď máte viesť diskusiu s bláznom. Aj keď je niekto zarytý materialista ateista, chápe aspoň toľko, že sú tu nejaké vyššie prírodné zákony, ktorým sa musí podriadiť. Z tohto pohľadu je takáto lacná ezoterika vrchol nevedomosti a materializmu. Častokrát si touto filozofiou ospravedlňujú aj svoju lenivosť v materiálnom svete. Týmto spôsobom ale nezískajú ani duchovný, ani materiálny prospech. V tom najhoršom prípade si na tomto klame postavia celú kariéru a vydávajú sa za samozvaných gúruov a svámich. Sami nepoznajú skutočnú cestu duchovného pokroku a sú poklesnutí, ale napriek tomu chcú mať nasledovníkov, ktorých zneužívajú na svoje vlastné sebecké ciele. Bohužiaľ, veľa naivných ľudí im naletí. Pod zámienkou tzv. Duchovna akurát ešte zvýšia svoje materiálne ego. Symptómy takýchto ľudí popisujem v článku 10 egoistických aspektov tzv. Spirituálnych ľudí, ktoré sabotujú ich skutočný rast. Bude v linku pod videom. Čo sa týka budhistov, ktorí sú z tejto kategórie ako tak pri zemi a držia sa aspoň nejakých doktrín, veria v karmu, riešia meditácie, nasledujú vyššie autority, či už rôznych bodhisattvov alebo samotného Budhu, z konečného hľadiska je ich motív podobný a sami sa chcú stať Budhom alebo personifikovanou jednotou. Pre nich Budha nie je pôvodne osoba, ale je to dokonalá prázdnota, ktorá na seba zobrala podobu Budhu, aby mohla ostatných učiť, že tiež nie sú osoby. A keďže žijeme v tejto prekrútenej dobe, ktorá je védami nazývaná Kali Yuga, aj tí dnešní budhisti už nie sú to, čo bývali a mnohí nedodržiavajú veľa vecí z vlastného učenia, najmä ich základný princíp ahimsa, nenásilie a veselo si papkajú mäsko, vrátane Dalajlámu. Pre ľudí, ktorí sa stretnú s nejakým náznakom východnej filozofie a véd, je práve budhizmus prvým nárazníkom, na ktorom sa buď môžu zaseknúť a ich egu to bude stačiť, mysliať si, že už sú duchovní a sú všetko, alebo tí inteligentnejší pôjdu ďalej a viac do hĺbky. V skutočnom duchovne ide hlavne o to, a to skúsim postupne objasniť v ďalších článkoch, že človek by mal uznať, že je naozaj len malou časťou celku a že najšťastnejšia a najlepšie umiestnená situácia pre neho je, keď sa vyšším zákonom univerza prispôsobí a pokorne a s láskou podvolí. Bojovať proti realite tým, že ju budeme popierať, môže byť síce krátkodobá úľava,
ale takýto tvrdohlavý sebaklam skôr či neskôr vyústi v smutný koniec a o to tvrdší náraz. V skutočnosti védy nevylučujú to, že sa na absolútnu pravdu dá hľadieť aj neosobným a prázdnym spôsobom, ale zároveň pred týmto prístupom varujú a označujú ho za chybný. Samotná snaha duše splynúť s duchovným celkom je materialistická. Robiť pokroky je veľmi ťažké pre tých, ktorých myseľ lipne na neprejavenom, neosobnom aspekte najvyššieho. Táto snaha sa dá prirovnať k zločincovi, ktorý sa chce dostať z väzenia materiálneho sveta, ale nechce byť ctihodný občan štátu. Na jednej strane mu vadí utrpenie prameniace z uväznenia, na druhej by najradšej sám celý štát ovládol, aby pre neho naďalej neplatili jeho zákony. Cieľom by ale nemalo byť samotné sebecké oslobodenie, ale návrat do skutočnej duchovnej nesebeckej prirodzenosti, dharmy. K tejto téme osobné duchovno versus neosobné sa vrátime v jednom z nasledujúcich článkov. Ďakujem za pozornosť.